Vraciam sa znova opäť k behu. Keď som behával som tak 2 km. Napadlo ma, že by som vám ukázal taký trik s teleportáciou. Na začiatok mám zatiaľ v pláne bežať 15 minút. Je mi jedno akú vzdialenosť, ale vždy 15 minút. Tu máte ten trik s teleportáciou. Päť minút za mňou. Pri tejto ptiče by to mal byť 1,5 km. Hlavne ostan kľudný, Halko. Za 2 minúty. Tu by som mal mať 2,5 km. Každú chvíľu. 30 sekúnd do konca. Prvý beh mám za sebou. Splnil som si 2 km zabehnuté do 15 minút. Teraz musím ísť tu pešo. Aspoň, že mám parťáka. Takýmto štýlom mám v pláne zabehnúť aj ďalšie trate. Takýchto tratí mám 7 a na každej sa stupňuje ich náročnosť. A ide Peter Sagan. Byť podmienky na beh veľmi dobré. Tunak vám dám trasu tréningu aj trvanie. Tunak moja trasa začína a nikto mi nepovedal, že sa to bude stupňovať aj s tým počasím. Príde mi, že mám celkom pomalé tempo, tak pridám. Prima! Táto trasa má mierne stúpanie. Nie je viditeľné voľným okom, ale to stúpanie tu je. Dneska aspoň nestretnem na cyklotrase športovcov. A pritom tak krásne, keď prestalo pršať. Ja robím tú začiatočníckú chybu, že na začiatku idem trošku väčšie sprinty. Začína znova začať pršať. Ešte 5 minút. Krása. Ešte, že som tu občas pod stromami. Ale dnes som vyhral aj Miss Mokré tričko. Parťáka nemusím aspoň kúpať. Keď som tu, tak si dám aspoň tie lisohlavky. Najradšej mám, keď všade trepem môj 15-kilový batoh na každý tréning. Je to moja druhá najobľúbenejšia trasa. 4 minúty za mňou. Môžem si sem oddychnúť, sadnúť. Tráva je mokrá, výborne. 5 minút za mňou. Tak by som si mohol oddychnúť do kopca, ale nie. V žiadnom prípade. Radšej bežím do kopca, než z kopca. Toto bolí. Nie. Ideme to ďalej. 4 minúty a 30 sekúnd. Exodus 2. Oak Grove tempo 5 minutes 52 seconds. Dám asi 15 sekúnd chôdzu. Neviem prečo, ale zrazu sú mám nohy, ako keby mám na nich lyžiarky obuté. 10 sekúnd do konca. Zo začiatku som znova vyštartoval, ako keby bežím beh na 100 metrov. To už sa nebude opakovať. Dnes som mohol mať menšie tempo, na to, že som mal prevýšenia výškové. Ale ďalší tréning už nebude taká pohodička.
A musím povedať, je to zaberák ísť do kopca. Kto bude hore skorej? On alebo ja? ...20 sekúnd chôdza. Raz ho predbehnem. Prešlo 10 minút a ja som mal byť už pri druhe. Bude tu leprikon aj s pokladom. No a mne ešte 4 minúty ostávajú. Tak ideme taďal hore. Ja som vám vravel, že ho predbehnem. Toto je smrť. Ďalšia chôdza. 30 sekúnd do konca. Nakoniec som skončil tunák. A nakoniec dobre, že som si to tričko nebral, lebo som dopotený. Ako žoch. Ako žochár. Ešte ma dneska čaká klastenika, pretože idem na 4 dní do práce. A takto z dlane vám ukážem výsledky môjho tréningu. Vysvetlí mi niekto, prečo sa tu kravy pasú. Dneska som si batoh nebral, pretože ma čaká dneska ešte leg day. Nemám ho tu kde schovať, batoh. Mierne mrholí, tak mi ešte aj zmokne. Keby je to pravda. Minule som len simuloval, že nevládzem. Teraz vám ukážem, ako vybehnem v pohode túto lúku. Si vydýchnem, veď preza som len šiel rýchlo. Dneska to mám 4 v jednom. Beh, otužovanie, sprchu a vychádzku. Mám tu aj parkour do toho. Ideme touto cestičkou. Dve minúty. Koniec. Už len takých 100 až 150 metrov mi chýbalo dostať sa tam, kde som chcel. Tam tá budova bol môj cieľ do 15 minút. No, som tu pri dome smútku. Keď som odchádzal z domu, ukazovali krásne 2 stupne, tak som zvedavý, ako sa mi bude dýchať. Najťažšie na tomto celom je dýchať ten 2-stupňový vzduch. Päť minút za mňou. Teraz je rovina. A bež, ako keby za tebou nebol žiadny kopec, ktorý si vyšiel. 2 seconds. Distance 1 kilometer. 85. Current pace 7 minutes 20. Už som celý dopotený. Ideme naspäť 30 sekúnd. Ale paralel to dneska zachránil. Kde som sa mal ešte doriečiť doma. Ale ja nevydržím nič nerobiť.
Začíname. Dneska za tých 15 minút dám aj výškové prevýšenie 200 metrov. Určite, hej. To je strmina na chôdzu. Tam som stretol asi tak 2 minúty z dôvodu, že pes sa dezorientoval medzi tými ľuďmi a šiel ma hľadať dole. Mám chuť si sem sadnúť, ale ešte 4 minúty 30 sekúnd. Výhľadom sa pokochám až naspäť. Sem som sa chcel dostať. Miestni to volajú Čertová brána. Došiel mi čas. Ak ste si mysleli, že toto je koniec, všetko, tak je to len začiatok. Tieto 15-minútové trasy budú odteraz 25 minútové. Keď dokončím všetky trasy 25 minútové znova, tak moja výzva bude za 15 minút výjsť na henten kopec.